Ahojte, nachádzam sa u našich českých susedov v Českej republike a náhodou som objavil objekt bývalej, kedysi to bola vlastne fabrika zbrojárstva a po evolúcii to vlastne zostalo celé chátrať, ale ako som zistil, že sú tu ešte stále nejaké opuštené objekty, tak som sa rozhodol, že sa sem tak idem pozrieť. Nachádzam sa jednej z budov, ktorá je otvorená, voľne prístupná. Je to tu dosť v dezolátnom stave. Strecha zateká, omietky padajú. Okná sú vybité. Miestnosti sú v podstate prázdne. Len táto budova mi pripadá, ako keby to boli nejaké, ako keby nejaké šatne alebo niečo také. Menšia budova, jedna chodba a po bokoch sú miestnosti. Vidieť, že je to dlho opustené, najomky sú úplne hrdzavé. Nejaké obaly so šanónou. Rok 82. Takže dávno som ešte nebol ani na svete. Videl som ešte, že sú tu aj nejaké schody na vyššie poschodie. Vlastne ako som spomínal, boli to zbrojárske závody. Na Morave po evolúcii to zostalo všetko prázdne, sa to sprivatizovalo, všetko to začalo chátrať. No a potom postupom času si budovy poodkupovali súkromné firmy, ktoré tu teraz fungujú. A dvere chýbajú, ale niektoré budovy stále zostali prázdne. A sú v takomto stave. Bola nejaká umývárka. Boli spechy. Lampa so žiarovkou. Myslím si, že to samovolne padá z toho stropu tie lampy. Že im nikto nepomohol. Lebo celé to zateká. Vlastne tu na poschodí je to ako na nižšom podlaží. Chodba po bokoch miestnosti. Sú normálne tu stojí voda na zemi. Ja sa tu budem trochu chodiť, ale snad to so mnou nespadne. Za ten čas, čo tu budem. Aké je to zelené všetko. Od vody. Sú ešte nejaké pôvodné stolíky. Pôvodné vybavenie. Zhnité. Tak to by bola táto budova. Ešte som kúsok vyššie videl jednu. Idem pozrieť aj tam. Je tu vlastne ešte hlavná administratívna budova, ktorá je tiež opustená, ale vchodové dvere boli zamknuté. Dvere boli otvorené len do kotolne. Tak skúsim ju obísť potom celú. Či sa tam náhodou dostanem alebo nie. Uvidím.
schádzam schodami. Tu je ďalšia budova. Tu dvere chýbajú. To bola asi nejaká kotolná alebo výmenička. Niečo také. Tu nejaké pozostatky potrebujú, ale všetko ostatné chýba. Snažím sa byť trošku opatrný, aby ma nikto nevidel. Elektrika je kaput. Tak, vchádzam do ďalšej miestnosti. Budovy v podstate. Boli toalety. Je to tu celé zadimené. Takže asi tu hlajelo. Také sú čierne. To má poschodie. Je to vlastne taká kópia budovy, kde som bol aj chvíľou. Ale káble sa tu nekradnú nejako vo veľkom. Asi to bude tým, že sú hliníkové. Tiež nejaké pozostatky šanonov. Dekle z neoniek. Nejaký pôvodný stôl. Zvybavenia. Nejaká cvikačka, 99. rok. Neviem o tomto mieste viac, keď si niečo naštudujem na internete, tak vám to dám do záverečných tituliek. Sa už toho vála trošku viac po zemi, ale je to všetko také, všetko zmoknuté, všetko zvlhnuté. V podstate nečitateľné. Tu není nič. Ani oproti miestnosti není nič. Tiež kopu dokumentov. Jaká kopa šanonov je tu. Lepanka, lepenka, lepenka, fólia s bublinkou. Sú nejaké výrobky alebo nejaké prímové videokové výdajné listky skladové. Tu nejaký návod, že niklovací stúl. Je tu smrad, ako keby sa tu nedovisel. Ale to úplne, že vážne. Aj sa tam vysel niekto. Takže neviem, či to miesto, či to tu niekto ešte navštevuje. Niekto si z toho spravil asi verejné hajzle. Čo už, no. Aspoň vidíte, že nielen na Slovensku je to tak. Ale aj u našich susedov, tu je ešte nejaký pôvodný kvet. To aj tu bol počas fungovania. Tak, idem na vyššie poschodie. Vchody na strechu sú otvorené, tam nepôjdem, lebo všade je tu kopec ľudí. To je niečo, že svietlotisk. Chladnička, staré koberce nahádzané, nejaké výdajné okienko, tak tu bolo možno aj nejaká kuchynka alebo jedáleň, niečo také.
Nejaké stoly z pôvodného vybavenia. Do tejto budovy až tak nezateká ako do tej predošlej. Ale na niektorých miestach tu tieče dosť. Tu nejaké plagáty sú tu. Delostrelecké a letecké zapalovače. Delostrelecké munície, letecké pumpy, hlavové zapalovače a delostrelecké náboje, revízia, modifikácia a delabojace munice. Takže toto sa tu vyrábalo, zostali tu ešte nejaké pôvodné letáky. Tiež nejaké papiere pôvodné, stolík, ešte závesy. Sklad alkoholu, alko, nealko. To nebude asi pôvodné. Tiež nejaké papiere. Ešte šťast prevádzky. Tak to bola druhá budova, ktorú som tu našiel opustenú. Ja by som sa dostal do tej hlavnej. No, z jednej strany som ju obišiel. Žiadny vstup som nenašiel do nej. Skúsim ešte zo zadnej časti, či náhodou niečo nebude. Myslím si, že za ten čas dlhý, čo je to opustené, sa asi našiel nedošikovný, kto tam vstup spravil. Sluchátko z telefónu na schodoch. Takže pokračujem ďalej. Hľadanie, čo vidieť zvonku. Hlavnú budovu, kde bola administratíva a vedenie strojárskych závodov. Tu je hlavný vstup a je tu aj nejaký vyšlapaný chodníček. Takže snáď tu nenájdem niekoho. Vádzam do prvej veľkej chodby. Pozrite sa, aký to je zvrat. Jeden a tu je druhý. Väčší. Nič sa mi nenachádza. Všetky tajomstvá odnesené. Lístok ČSAD týždňový. Ústavy sú na svojom mieste stále. Podivuhodné. V miestnostiach nič není. Je to prázdne. Čo sa dalo odniesť, odniesli. Okrem ťažkých trezorov. Tie sa nedajú len tak odniesť pod pažou. Veľká miestnosť.
Nejaká kábička z niečoho, neviem z čoho. Nejaký stolík pôvodný. Pardon, zvonil mi telefón. Som to vypol, nech mi to tu nehuláka. Sa tie snažím byť trošku, takže potichšie. Mám takýto zvláštny pocit z tejto budovy, neviem. Není som v prvej budove, ale v tejto mám také zmiešané pocity nejaké. Toto silný prejvan. Okná sú pootvárané, porozbijané. Nie sú nejako zabezpečené. Tak ako ste videli aj zadný vchod, že bolo pôvodne, ide nejaké auto. Nech ma neuvidí. Kopec novín z roku 2017. To není tak dávno, to je asi 2019. Stále rozhlas. Aj tu salomietka olupuje dolu. Statistická ručenka Československej socialistickej republiky 1980. Hospodársky zákonník, hospodárske právo, vedecký komunizmus. Zaujímavé knihy. Staré nejakých 35 rokov. Aj čo povedať, že sa to tu stále zachovalo. Ďalšia prázdna miestnosť. Kúpeľka, záchody, WC muži. Tu vedľa boli určite WC ženy. Kopec kníh. Všelijakých. Ekonomika socializmu. Ekonomika. Daňové odvody. Mali asi nejaké ako keby takú firemnú knižnicu, zákony a veci podobné. Prázdna miestnosť. Vybavenia tu moc z toho není. To sú nejaké ťažké železné dvere, ale tie sú zatvorené. Tam sa vojsť nedá. Čo je dosť škoda. Možno, že tam je nejaký gate. Alebo niečo. Ale keď sú zatvorené, to zvonku není žiadna kľúka. Takže niekedy by sa tam malo dať ešte vojsť. Môže to byť zatvorené len znútra. Idem pozrieť na vyššie poschodie. Byl som tady, prídu zás na stavpiťu Fantomas. No, aj sa to rejmuje.
elektroinštalácia už to má za sebou, aj tu. Myslím si, tak je to v podstate také rovnaké, buď tam není nič, alebo sú tam nejaké pôvodné stolíky a nejaké staré noviny, maximálne nejaké knihy, zákony. Sú nejaké noviny z roku 99. Dvadsaťročné. Ako keby nejaká kartotéka. Základ, kapacitný propočty, kuchyň, studie, rôzne, základový plán, sú nejaké mapky, rozvod vzduchu, tam nejaké plány, asi kade čo viedlo, nejaké inžinierské siete. Tu je strecha. Na strechy sú aj šuplíky s papiermi, časti plechu, asi zo strechy. Zateká sem, je to vidieť. Tu bol nejaký špagát a na tom špagáte boli fotky rôznych ľudí. To je nejaký človek, ktorý ma pútá. Ale bože, naozaj má z toho divný pocit tu. Vôbec neviem, do toho, o koho ide. No. Poďme ďalej. Tak je celý lustrát. To úplne, že nic neplánované, že som tu. Šiel som do tejto časti Čiech v podstate pracovne. A vždy, keď takto niekam idem, tak si zoberiem kameru zo sebou pre istotu. Že ak náhodou. A náhodou sa dnes vyplatilo. Kalendár z 94. Do miestnosti, čo sú zatvorené, ani nepôjdem, lebo ako som vravel, všetko je to na jedno kopyto. Tu taktiež nič nie je zaujímavé. Rozoberáte svietidla a prázdne miestnosti. Ale schody idú ešte vyššie. Obrovská budova, ale veď celý závod bol velikánsky. Celé vedenie závodu bolo v podstate tu v tejto budove, čo vidíte. Aha, toto sme už asi na samom vrchu. Vlastne, to už je povala. Toto tu. Vlastne nejaká ústredňa telefónna. Čiže tu nejaký veľký stôl. Všelijaké kartóny, ja neviem čo. Ale v podstate viac tu nie je nič. Tam ako svieti to svetlo, tady je ale išiel komín. A ten je zvalený.
ťažko povedať, či spadol sám alebo nie. To je otvor na povalu. Tady ale tiež teče voda donútra. A to je druhá časť povale. Vlastne nič sa tu nenachádza. Také zaujímavé. Takže idem pomaly naspäť. Poschodia som prešiel, aj miestnosti. Škoda, že som sa nedostal za tie ťažké kovové dvere. Neviem, no, vypadalo to na dvere, že by to mal byť nejaký bunker alebo niečo také. Skôr to bol možno, že tiež nejaký trezor alebo niečo také. Neviem. Ťažko povedať. Ďalto som vošiel. A ešte sú tu schody dolu. Vlastne. Toto je ten hlavný vchod, ktorý som skúšal a bol zamknutý. Vidíte to obloženie ako kedysi. Mali sme podobnú kuchyňu. Tá ich tupe bola hneď nejaká miestnosť. Tie sa tu valajú papiere nejaké. Tiež kadečo, bordel, izolácia s káblou. Problematika. Mimo pracovný úrazovosti. Nejaká kniha, nejaký kanál, to ďalej viedlo asi. Tepelné potrebuje, alebo aj voda. Tady ďalej, aké sú tie steny. Zelené, celé. Takže pošta. Si tu mali aj svoju poštu. Vo fabrike. Tu bolo okienko. No, kedysi bolo kedy čoho. Prišla revolúcia a všetko padlo. Toto sprivatizovalo veľké fabriky. Ako u nás, tak aj v Čechách. Tu takéto poutvárané šachty. Dekle boli určite kovové. Boli záchody. Tak vieme, kde skončili. Neviem, kto si privyrobil kúsok. Bola tiež nejaká rozvodňa alebo ústredňa. Zostalo s nej len toto. Nejaká veľká hala. Toto boli... To sú staré gamatky. A je tu 2, 4, 6, 7 televízorov. Na každom je niečo napísané. No, viacej tu nemi nič. Je tu betónový strop, takýto. Spadá sa z neho lúpe dolu. To sú taktiež gamatky. Nikde som v miestnosti nevidel ani radiátor, aj nič, ale to už je asi všetko pokradnuté. Elektrické zariadenia, pozrieme sa do neho. No, to by nám už neublížilo. Táto miestnosť je úplne, že celá zmočená. Celá. Viem, že ešte máme od schodiska jednu stranu. Jednu som prešiel teraz. To bola miestnosť mechanika. To je vlastne tady som bol, čo tam je ako, neviem, neozvádzač alebo niečo také.
s pekým, pekým nešimom nápis na dverách. Toto bola tá pošta. Veľa dverí je pozviesančených dole. Takže nedá sa zistiť, čo kde bolo. A sú tu takéto euly, ako keby komínové. Neviem, ale boli tu radiátory pod oknami, sú tam tie uchky. Radiátory už skončili niekde. Inde, tam, kde dekla s kanálov. Mám taký malý kumbalik nejaký. Na dverách nie je označené, čo to bolo. Všetko je v rovnakej miestnosti. Pozrite sa, aký hrubý kábel. Hliníkový. Tak keď nikoho nezaujíma, sa snažili zabezpečovať vstupy do budovy. No, jeden zabezpečia. Ďalšie dva vzniknú. Takže v podstate, to sú tie kovové dvere, také ako boli na vrchu. Tu dolu sú otvorené. Vchádzam dnu. Ojej. Taká uzunká chodbička tu je. Neviem, čo to mohlo byť, na čo to mohlo slúžiť. To bolo zaj nejaký kejt, alebo nejaký únikový východ. Vôbec neviem. Sú nejaké dvere, tu sú taktiež kovové. Otvorené sú. Tam je vlastne východ von, nejaký bol vstup, takže asi to aj bol nejaký bunker alebo nejaký kejt. Neviem, uvidíme, čo bude ďalej. Bolo mi jasné, že keď to nebolo zbaky prístupné, že odniekali inaká diaľ to bude. A však dobre, Ja sa tomu len teším. Uvidíme, čo nás tu čaká. Kopu papierov. Spotrebný lístek nážadí. Tiež nejaká kartotéka tu je. Možno, že tu skladovali nejaké tajné záznamy alebo čo. Niečo podobné ako v ZTS-ke. U nás na Slovensku, v Dubnici. Dátum vystavenia 11. mesiac 92. Boli vece a stachy. To je nejaká väčšia miestnosť. Môžete vidieť, to je vzduchotechnika, ventilácia. Uvidíme, či nájdeme aj nejakú takú technickú miestnosť s tým. Bola kuchyňa. Taká malá. To je tiež taká užšia dlhá miestnosť. To je to docela takom fajn stave. Sem asi ľudia moc nechodia. Keďže je to tu také tmavé miesto. Také nejaké ako ventilačky alebo niečo také. Neviem, na čo to slúžilo. Čiže tu telefónna zásuvka. Niekedy v minulosti tu boli možno aj telefóny, že to tu bolo inak zariadené ako teraz. Teraz tu už v podstate nič není. Zásady integrovaného záchranného systému z roku 90. Havárijná komisia v oblasti likvidácií havárie. Záchranný systém. Tak asi to bolo niečo také, no, nejaký UK-t. Toto.
kde sa nachádzam. Taký malinký. Možno, že ich tu bolo viac, možno, že to bolo len tej zamestnancov, ktorí boli v tejto budove. Tu je tiež jeden starý zvojov, ktorému aj chýbajú dve. Tu je, že to je zvoj číslo. Vlastne objekt po schodie, kancelária. Starý zvojový kejč prevzdal. Skladová karta zásob sa tam povaluje. Štáb civilnej ochrany sa nachádzal v tejto časti. Donoval 2019, takže asi tu bol. Tabuľa bola vlastne dozimetrická kontrola, prúskumná, spojovací, vyprosťovací, technická, zdravotná, špecifické očisty. Ja som mali zapísať vlastne nejaké čísla, stavy. Ma zaraz, že tá dozimetrická kontrola, že tento krajčový bol aj protiatomový. Neviem. Možno, že hej. Nejaká stará mapa. Bojové nariadenie. Telefónne kabinky. Tu není žiadny telefón. To je rozmlátený telefón. A ten je docela fajn. Bola telefónna ústajna tejto skrinke? Bola. Sme boli, to je vlastne tá tabuľa návštev. Komíny. Kopec papierov, tu je nejaký regál so šanónmi. Perúčka pre zdravotníkov. Vojsko, šanóny. Nič v nich, iba obaly. Vyzerá ako nejaká miestnosť, taká technická vzduchotechnika, že tu asi, alebo voda. To je studňa. Pláva v nej utopený hlodavec. Tu je boiler a ešte stále na svojom mieste, tá Tiamat. Takže tu bolo nejaké čerpadlo na vodu, ktoré tu už nie je. Zaujímavé miesto. Škoda, že tu není krejda. Či je? Myslím, že je. A ešte sa sa mi niekde podpíšem. Snáď sa zmestím. Som tam zapísaný. Dobre, to bola vlastne tá miestnosť, ktorá bola označená ako štáb civilnej ochrany. To bola vlastne, ako boli tie telefóny, tak sa to nazývalo spojovacia služba.
Tam bola vodárňa, ako je tá studňa. Dvere sú zvesené, takže to není vidieť poriadne. Nikto nevie, čo kde je. To boli tie schody, čo som vám spomínal. Toto. Na tom vyššom podlaží, čo boli tam. Tu sú oni. A ako vidím, že ono to ide ešte ďalej sem niekam. Ale do vnútra sa nedá ísť. Škoda. Aj keď je to odistené. Takže je to zaistené z opačnej strany. No. Bohužiaľ. Škoda. No nevadí, že videl som aspoň túto časť. Ja som spokojný. Snáď sa bude aj vám video páčiť. Ústredný list Českej republiky. 1959. Tak to je teda ozaj, že história. Všetko vlastne ako keby taký zväzok úradných listov. Ministerstvo financií. Vyhlášky. Tak snad sa sem ešte niekedy vrátim a dostanem sa nejako aj do tých dverí, čo sú na vyššom podlaží. No, neviem, kedy by som tam mohol. Možno, že ešte niečo nájdem. A nakoniec sa tam ešte aj dostanem, uvidím. Takže... Tam som bol. Takže zatiaľ sa s vami lúčim. Majte sa pekne. A ak sa vám video páčilo, dajte mi like, odber. A vidíme sa pri novom videu každú nedeľu. Čaute.